Ja ten touchpad mám na F1. OK, chalani, nahrávame, môžeme ísť na to. Na kopčeku sme. Poď tam rovno na ten kopček. Vidím vás. Poď vymeň mi Jakub to AKčko za tú M-ku, keď chceš. Ty sráč. No ty to vymením, keď vezme na myslu, dobre? OK. Úsmev na kameru, chlapci. Jakub, nemáš čo nič povedať kamarátovi? Žiadny blowjob. No presne, tu sme boli včera. Že Kubo? Jo. Má niekto nejaké jedlo? Ne. Kaj tu je medvedzik. Medvedzik? Kaktus ti môžem nasypať, ak chceš. Ten kaktus flash, to není buhvico. Není to moc výživné. Dobre, akurát medveda. On dojde. Už ide. Sadni. Sadlo vypokladám, potrebujem. Pekná snajpra, musím pochváliť. Poteší sa, keď ju uvidí určite. Chlapci, kto z vás chce headshot? Jak sa zamyslel. Tu je metal ore, kto ste vyhodili. Asi nie, hej, to je Alty 50. Dobral som, ja mám plat ešte. Som zvedavý, či to nahráva aj zvuk, fakt neviem. Nie? A jak tu budú, tak pôjdeme na nich aj na pektu. Hej. A keď tu budú, neviem, či nebudem musieť vypnúť stream, lebo predsa len mi to žere nejaké tie FPS-ka. Môže, prečo? Je teraz na 20 FPS. Čítal som na Reddite niečo, kde sa píše, že raz nie je nikdy vo full window mode, že sa dá nastaviť nejako cez prikázový riadok na Steam, potom budeš mať o nejakých 20 FPS viac. Mne to takto celkom aj vyhovuje. Jakub, tu je jedlo, chceš? Nie. Poď sem. Sem, ty, kde si? Ja to nevidím. Nemám to kam zobrať, takže musíš ty sem dojsť. Nie, to je dobré. Stretneme sa teda u tých pohábia. Ne, čakaj. Nemôžeš to okúpať, nechoď preč. Sorry, ja pil som vodu odtiaľ. A vidím vás tam. Vidíš všetky kamene, čo nájdete na zemi, berte mi. Nože mne to vyhovuje, že ja dám tabulátor, akože crafting, vieš, a prejdem myškou na druhý monitor a môžem si tam ťukať, čo chcem. Kurka zomre. Kúrka zomre? Ale bacha, ďalší medveď. Vidím. 666, satanové semne. Ten medveď. Kam ste zmizli, sráči moji? To pizdi, tu je ešte ďalší medveď. Neviem, To sa medveďe. a kurva. Kde ste? Nevidím vás. Ani medveď. Vidíš ho, Ivan? Vidím ho. Dole. Ty vole. Bože, ja som zlý.
Oh my fucking god, prebijam. Dobre, je mŕtvý. Kde ste, kurva, fix? Okej, vidím vás. Čo je za housek, kto to zase som ešte nevidel tento? Takýto housek som ešte nevidel. Jak to, že nemám kam dať klov? Ako daleko sú ty Češi? To sú skone tuto. Však to je tam, Jakub, kde sme sa skúšali dobiť, sa mi zdá. Tuším, je to ono. Toto je nové. Nechce to mi do sebou snať. Táto stena má 33. Vidíš ju? Hej. Ale myslím si, že sa tam už dostali. Stoj, čakaj, stoj tam, choď určite čo najviac malé. Nie, neboli tam asi ešte ty povedal. Dobre to? Ako už jeden setol? No, môžeš, ale však 32 to má. Som pri vás. Urobím si bomplaby. Urob bomplaby, hej. Keď máš kosti, kde si? Keď som vyhodil v závodci. Potom mám ďalšie kosti z medveďa, tak ti dám. No dvaja negri pracujú, no to som ešte nevidel. A neobťažujú ženu v strede, no to je zázrak. OK, môj čakaný na mindiare. Asi by sme radšej mali urobiť čakanici. Bude to také. Však s tými bomklabmi to ide, ne? Mám pocit, že skôr len ja tomu uberám teraz. Čakám. Tak zober si aj ty bomklab a sekaj, nech sme si istí. Si urob čakany, pozri, jak to ide. No, ide to. Brali sme tomu jeden život. No veď o to ide, že? Mám jeden ten lepší čakan a jeden ten horší. Nevyrábaj tie úplne najlepšie, lebo tie sa strašne rýchlo rozbijú. Neviem, a tak mám tých kostí milión, tak môžeme, jak chcete. Je dobrý, osvedčený šuper. Dobre, za 10 sekúnd mám Elvička jest. Tak kto tu na mne? Volilo sa tam už to nedá. Čo tam kaktusu robíš? Sem poď. Potrebujem žrádlo. No, nemám bohužiaľ, ale však medveďov sme zabili, mohli sme vyrobiť. Dostal som kaktus flash. Hej, len to ti dá len 5 iba. Čekaj,
Podo mnou sú bonklaby potom. Ak nemáš výbušné, tak kašli na to. Búchame všetci do tej, čo má 12, že? Máte niekto 10 metrov fragmentov? Nie, ale ja mám sádlo. Môžete mi ho niekto zobrať, kto máte tiež sádlo, nech sa to stakne. Ja mám. Ale mám kurácie z prsa, keď urobím oheň. Hej, a mám aj klot, takže tu si zober. Kuracie prsa by si mohol urobiť veľa. A hen je prasa, keď ste taký hladný. No a ja tiež už, takže idem na prasa. Má niekto drevo? Berte chlady zo zeme. Hej, ja mám. No. Tu sa tam drevo. Ďakujem. Ste to aj tým bonklávami? Čo vyhodím? Ale veľmi pomaly. Tam čakám. Hej chalani, tu je jeden holosite, zoberte mi to niekto, dajte si to na zbran, nech mi to tu nezavadza. Chce niekto holosite? Jakub, nechceš holosite na niečo? Urobil som tu oheň, dal som tam dve kurácie mesa, hej? Na tej skale. OK. Poďte si to zoberte čas. Môžem sa pozrieť? Jo, dal som tam ešte bravčové. To tam bude ďalšia scéna, tak ma jedne. Máte bonklaby? Ja mám čo? Ale ja nemám čím sekať. 4 ešte, tak to dáme to. A síce ja mám bolo na kosti. Ináč ja mám výbušné náboje, môžem ho zostreliť už teraz. Hej, skús. Dobre Kubo, prestan sekať. Dobre, loadujem výbušné. Rock and roll. Nezabudnite na to meso. Aha, OK. Ale nejaké kamenec, no všetne. 1500 kamene? Hovno. Akurát na ten náš. Počkaj, si robíš piču. Je tu kameňa dosť, to je super. Nemali túlka, bro, my ma to tu ničili len kvôli... Ježiši, my sme to mohli si postaviť schody. Nevadí, kameň sa hodí. Ktoré inak uhlie tu máme a to meso. No, berte si. Ja mám 266 jedla, takže nepotrebujem. Vypnite tu a zoberte meso. Zoberte meso odtiaľ z toho ohňa, dostane. To meso sa vyhadzuje do kameňa a ten kameň... Je to bugnuté v tom kameni. Si to zobral? Nezobral som, nemám ten... Ja som na kopčeku odtiaľ, čo vidno z tých base. Hej, vidím ťa. Hej. Kurácie mesa, hodím ti to iba, dobre? Máš. Vidíš to? Nevidí. Dobre, mám plný inventár, kamo. Tak tu máš, ja neviem, bonklab a sádlo. Ja som najedený už. Oni si to zmenili. Pôjdeme asi zozadu, tam kde majú iba jednu
vrstvu kamenných stien. Čárkou. Ináč oni sa tak dali, to predtým nemali tú vrstvu kamenných stien. Počuj Kuba, ty máš aj tú neprestrelnú masku na ksicht? Nie. Tak tu ju máš. Tu máš na. Áno, mám. Máš? Nemám equipment. Zobrali ste ten kameň odtiaľ? Ja som ho zobral. Kámo, no poď sa na to pozrieť, na ten kopec. Nejaké som to strátil. Úplne hore na tom kopci? Áno. Hej. Ideme takto zhľadu, kde majú aj tie drevené látku vypalíme. Tu sme neboli včera. Tam je to už bolo najlepšie. Budem sa pozrieť, či nemajú niečo tuto. Kvaríne. Akurát sme v takej vzdialenosti, že sem zvyknú strieľať na terč, takže pozor. Nie, no musí byť, to je pravda. Dobre, Matej, kdeže si? Ja som pri tej strane, čo je more. Počuj, Chcem idem okúknúť, lebo vyzerá, že to je najlepšia strana, ktorú by sa relatívne dala. ja mám pocit, že tu som bol, keď som hovoril pred chvíľou, že som sa tam spálnul zo spacáku a že som to oboplával celé, tak myslím si, že tuto to bolo. A z mora tam není prístup, ale na, tuším, ľavej strane tam boli dve také od seba ďaleko tie kamene. Ale myslím... Neviem, čo máš na mysli, ale oni tam potom majú ešte ďalšiu vrstvu vnútri kamenných stien. Hej, ale bojím sa, že budeme aj tak musieť ísť cez brány, proste rozbiť ich. Brány nie, steny. Ja som úplne pri tom a idem to opäť ešte z druhej strany. Poďte tuto, vidíte ma, kde som na tom kameni. Vidím ťa. Tak poďte tu a pôjdeme touto stranou, tam majú aj kvarinu. Okay. Vybavujem steny a vypalím im tu oni. Čo, nevieme sa to boostnúť? Nevieš, lebo je osnatý plot, ten ťa zabije. Myslím. Hej, toto je to miesto, o ktorom som hovoril, ale... Jedného miesta sa dá skočiť, pokiaľ máš dostatok veci na oživenie. Tak akože prejdeš tam v pohode, ale potom by sme nemohli výsť von, to je to problém, ktorý je jediný mať. Teoreticky, keby sme sa dostali už po tom dnu a vyrabovali ich, tak by sme mohli, vieš, sa už prebúrať s ich výbušninami von. Len treba mať šťastie. No kde si, už som tu. Som. Ja som zaprvoval hradbol už. Kámo, ale so všetkým ekvipom, keď sa tam zasekneš, tak ma nasereš. Toto myslím, že ty to... Ale poďme sa s tým pozrieť, možno tu by sa dalo. Ale ja kúkam... Treba pozerať, že keď sa prebieš cez jednu stenu, čo je za ňou, či vieme ísť ďalej, chápeš? Presne. Nie, ale keby si sa sem vrátil, tak za tým už je iba tá jedna stena, niekde sú tie steny strojené. Takže ja by som možno skúsil sa tam dostať. Počkaj, odkiaľ? No kde si? Idem nazad, ale neviem, kde si. Aha, tu si. Tam si vnútri, v pohode? Aha. A tu ďalej by som sa asi aj možno dostal, ale bojím sa, že sa tam popíšam od tej dopičnej. Mám 54 HP, neviem, by som to rozhodol. Musíš skákať, aby si sa posúval a keď vyskočíš, ťa to začne zabíjať. Ale rozmýšľam, že keby sme strieľali s raketou sem, tak rovno rozbijeme obidve steny. Ale potom za tým sú ďalšie kamenné steny a keby nám museli ďalšie rakety používať. Takže už nie. Hej, majú to obkolesené, čo sa mi zdá, či? Áno, ale my sme za tou prvou stenou a tu je druhá vrstva, ne? Majú to ešte aj ďalšími kamennými stenami obkolesené. Počkaj, na kopec zabolo. Treba nájsť také, kde rozbijeme iba dve steny, nie tri. No tuto rozbijeme určite. No ale nie, lebo tá kvarina je oddelená dverami k tomu hlavnému baseu.
Takže tam potom... Máš pravdu. Takže my musíme ísť skôr od vody. Musíme sa... Myslím, že tam, kde som bol vlastne lepšie, tam potom vypalíme tie drevené. Hej, tam sú drevené a tie sa dajú s plamenometom spáliť, jak nič. Dobre. Len počkaj, aj tam je to tuším oddelené. To je celé pooddelované, ty kokos. Pozri, No, ale je to oddelené, ale tam je tá... Keď je to našim smerom. Ten drob už pustila pekne ďaleko. Hej, je to oddelené, ale ten hlavný dom je oddelený a my chceme ísť tam práve, že? No však to. Však pometnú a uvidíme, možno sa nájde miesto, kde môžeme stavať a možno s tým vychytračíme. Tu horí oheň, kto to tu zapája? To je nám. Môžem? Keď ďalej na bok? Ústup Jakub. Pekné, pekné. Nice. Dobre, teraz ho musíme kryť, keby náhodou sú vnútri, tak teraz počujú výbuchy a teraz výjdu sa pozrieť, takže bacha. Kryjem väžu strelnú. Idem teraz zase so svetlučatami, aby sme neminali toľko raketiek. Myslím, že tu nie sú, už by vybehli do okien sa pozrieť. Koľko to má života? 50. To by mohlo skončiť. Nice. Dobre, vymrskni plamenomet. Počúval, nemínaj takto, to stačí zapáliť a čakať. Potom zobral som aj 2 vody, že keby sme to chceli zahasiť, že už to bude zničené. A môžem ich chodiť naplňať do mora, takže... 4... 7, 8 raketiek budú. Treba ušetriť, lebo vnútri bude treba na dvere veľa raket. No veď to... Počuj, nejsi Ešte hladný? budem robiť jednu C4. Nejsi hladný? Matej, Aha. si hovoril, že máme zobrať mäso, že si hladný. Čo? Či- To neupečené, že potom by mi malo upečené. No ja mám upečené, keď chceš. Nie, nebral som sa. Je to povedať, za čo z toho medvedia mám kopu low grade food, ktorý krym. OK. To horí stále? Mohol by si mi nejaký kokain, heroín vyhodiť, aj keď nemám kam, tak teraz nie, ale potom... Nemám kam. Máte niekto kosti pri sebe? Počkaj. Ne, ja som tebe ich chcel dať, aby si mohol dať kokain. Mám 6 postí, no. Díky. Pozerám, či sa tu niečo nedá postavať, ale je to všetko OK. veľmi ďaleko. Majú už popol. Ukáž. Rani, No. potrebujem nejakú lekárničku, lebo som sa tu zasekal a asi tu zomriem. Heroín. Čak. Čupni a skoč, čupni a skoč. Dobre, povedať, vidíš. Dobre, len bacha, lebo bojím sa, že keď sme na kope a zbadajú nás, tak jedna raketa a všetci teraz sme mŕtvi. Ja nikto tu není. Ukáž, koľko je. No, je parádny. Mne to ukazuje 1 000 000 hráčov, mne to furt ukazuje ten predošlý server.
počúvaj, že vraj Martin bol na takom serveri a že to bol nejaký komunitný server a že 300 z 300 hráčov na ňom bolo a on bol nejaký 50. v poradí. No, chytaj. 50. v poradí, akože čo? Akože... 50. v poradí, lebo ono keď je plný server, tak sa dáš do poradníka a keď sa niekto odpovie, tak sa to posunie v poradníku. A ich tam bolo na serveri 300 z 300 a on bol ešte 50. v poradí. Ty kokos. Mne sa zdá, že náš server má max 100 ľudí, tak neviem, či bol na mojom. Zaujímavé. No čo, už to bude? 140. To bolo dobré miesto. Vyzeráš strašne takticky s tou M4 v tých žltých rukaviciach. Spíš. Máš aj lampu na nej potom. Takže daj si prosím ťa neprestrelnú helmu. Načakaj, ale nikto nevie. Aby sme boli akože zladení, chápeš? Nie tu. Dá sa do policajt, dobre? Ach bože, Jakub. Okay. OK. Ty musíš byť špecl. Jak teplákový svatý. Potom... Vypili som sporničku, ty majú 60 života. Je ty počtu. Nie, tam sa veľmi nepredvídem. Okay. Broken. Dobre, sa 4, 12, 17. Nice. Majú tam kopu. Mňa. Jo. Lukáš? Tak ide. Jakub, uhni. Dodal som 3000 už. Aha, nice. Toto idem ešte zapáliť, lebo tu je. Aj kurajci zaverte. Okay. On vtedy, keď som tu bol, tak sa dalo boostnúť, ale už to zastávali. Počujte, ak máte niekto... Počkaj, ak máte niekto drevo? Ja mám. Ja mám 382. Dobre, tak poď k tej kvarine a dám ti moje a uvoľní sa mi miesto, zoberiem viac kameňa. No, ja mám tiež miesto. Tu máš. Mám tak kameň, to tu dobrú. Aha, už si zobral. Keď sú prázdne, tak... Jeden náboj vyhodím. Do čoho? Backshot. Bičko, len také obyčajné. Môžem začať bombiť? Tuto chcem bombiť. Počkaj, a tuto sa nedá ísť? Pozri. Aha. Ja by som to... Aha, tu si to zapáli. Aha, my chceme ísť aj dnu. Hej. Stavať sa tu... Toto je ich hlavná bejsa. Stavať sa tu nedá, chalani? Áno. Majú to všetko úplne, kúkal som tam. Hlavná bejza je tam za plotom? Hej, toto tu. Počkaj, ja pozerám cez... Toto tu, pri ktorom sme, to je ich hlavná bejsa. Len počkaj, pozerám cez plechy. Počkaj, pozerám cez plechy a nevidím tam ani hovno. Že či to nevyzerá to byť... Lebo oni, pozrite sa na toto, pozrite sa na tú kvarinu a tam uvidíte, že to je len taká ohradka. Tak potom sa tam nedobývajme, nemínajme zbytočne granáty na to, či rakety. Vyzerá to byť prázdne. Ale nie, pozrite sa z tej kvariny, tá väža je ich hlavná ona. Ja chápem, ale ty si hovoril, že do tejto sa chceš... Aha, počkaj, tá väža je tam v strede. To, čo palím, tam sú ešte také ony a mohli by tam mať nejaké... A počuj, a tá väža není na...
Tá väža není náhodou iba taká, že na helikoptéru, jak my máme, že nič tam není? Sú tu dve týmy, sú tu Poliaci a títo Češi v tejto jednej oni. Poliaci, tých vyzerá byť menej, majú tú druhú väžu a toto je tých Čechov väža. Oni sa spojili, Češi s Poliakmi, čože? Hej, tam mali tí typci, mali na druhej oni polskú značku. Henta kamenná, to je iba väža na nejaké snajpenie. Stávali ešte vtedy, pamätáš? No ja tam pozerám dnu zo snajperov a nevidím tam ani jednu krabicu na tom jednom poschodí. Hento majú asi iba na snajpenie. Ale bojím sa, že keď toto vybombíme, takže oni budú mať tie krabice hentam vyššie. Ktoré dvere teda? Cez čo ideme? Cez dvere alebo cez stenu? Cez stenu, to je jedno, či dvere, či stenu, ale či 4 stenu do druhý. Inak keby sme vyjebali toto tu, tú krabicu, To perčic, som sa zdrbal. to by nám nepomohlo? Oni majú aj vnútri. Toto je tá jemnejšia stena, nie? Toto majú znútra. Áno, majú to naopak. Že by sme, máte, ani nemôžem urobím krompačky. Ty kokos, no, to keby sme prebuchali dnu, tak môžeme tu stavať, to by bola bomba. Len oni, jak tu majú ešte kde si inde kúrka brd, tak oni, no nemám moc Zobere jedno. Dajte mi niekto building plán, ak máte. Máš. Počkaj, máš tie explosives ammunition? Skúško. Mám, ale to nebude brať veľa. Uhnite, uhni Jakub, uhni Jakub. Uhni. Uhni Jakub. 485. Odoberá. No 4,8 a minul som polku tých nábojov už. Každý jeden úder zobere jedno. Dobre, tak keď budem mať posledných 5 alebo tak môžeme. Idem čeknúť. Každý 5 úder zobere dve. Prečo? Ako to bude dobré? Viete niekto upraviť Piaxe? Čo? Či viete niekto opraviť Čakám? Ja aj nie, tak som len repair bench. Lebo urobiť nový. Bo Čakám na chvíľu. Hej, robím nové. No jo, nedá sa tu nikde stavať. Nemám metal fragmenty zase. V onom kvarine bolo 150, tuším. Hej, to som zobral, už robím z toho. Robím 10 metal fragmentov, ak niekto má ešte. Idem skúsiť s brokovnicou, počkaj, má to 468. 466, bere to. Ok, tieto dvere sú už otvorené do tej ďalšej onej. Minám na to tie zelené náboje, tieto normálne ničia. Poďte sem, chlapci, poďte sem. Už zhorelo? Hej, do tejto kvariny poďte. Nehovor mi, že je tam síra. Pozri sa na to, uvidíš. Kokos, aké to tu majú. 282 low grade fuel a pozri sa do toho. Nice. Môžeme stavať a stavať. Sem. 272 oných low grade fuel a hento máš plné. A tu si rovno, ty kokos, nice. Už nie. Ohníkok je kopa. Chalani, v ohníkoch sú veci. Sú? Aha. Žradlo? Hen tam v jednom je čakán a oblečenie. Už to je žradlo. Aha, fakt, ten trocha sa nám žide. 5000 dreva. Nice. Nejaký nebrik na väžu, pozriem si, čo je vnútri. Utekaj. To je typ Poliakov. Tu majú, že Čech. Tabulku. To vyzerá jak nejaký terč alebo čo. Bacha na pasce. Nemajú. Hlavne nič tu nezničte zo schodov, alebo to nebudeme vedieť ich dorobiť a výjsť tam znova. Takže žiadny touchpad výstrel, Jakub. Nie, ale keď... Dobre, hore.
orange. Hej chalani, tu je skriňa, autorizoval som sa. Tak chalani, keď sa pozriete tu zhora, tak uvidíte, jak to vyzerá vnútri tam, kde sa chceme dostať. Idem. Hej Kubo, otoč sa. Sleduj. A nemám drevo na stavanie, ináč môžem tu stavať na tejto veži. Máš. Jo. Či by sme mohli dostávať, ale môžeš skúsiť. Budeme sme si tu urobiť spacáky, ale... Ja mám spacák. Keď majú tam hore spacáky, Kúkaj na to. keby sme im to tu opravili a zastávali. Tento rebrík som ja postavil. Počúvaj, veď máme tam dostatok kameňa, že by sme im to tu zastávali. Môžeme, ale čo tým získame? Poďme naspäť nejaké drevo, Ivan, prosím sa. Ja by som tu možno aj vymenil tie iba dvere a spravil to kamenné a teoreticky oni to nemôžu použiť na snajperenie na nás. Lol, ten medveď sa zasekol v železe. Ale vidíte dole tú pevnosť, že sa chceme dostať? Stačí nám prebúrať tú jednu stenu? Potom už sme pri nej, nie je tam nič iné, žiadna iná ochrana. Máš na mysli tie veži, že? Čo myslíš teraz? Keď tu čakneme. OK. Right here, authorization done. Neviem, a kam sa vlastne chceme dostať? Do tejto veži veľkej. Do tej, čo má hore kvetinu? Hej. Idem z tejto strany. Ja rozmýšľam, že z tejto vežičky by sme tam možno si aj mohli postaviť. Skúsil by si teda. Ale problém bude tá stabilita. Plus nemáme drevo. No možno To bolo 2000 boli, ale ja vám dávam. Chalani, na strechu majú iba rebrík, nemajú tam dvere, dá sa tam vojsť po rebríku. Tak keď sa to autorizovali, tak už bolo. Mám už krompaček, ideme to teda krompaček, povedal to. Hej. Poďme na to. Ste si tu dali spacáky, vysráči? Je, hej. Ja mám 10 spacák. Som ti urobil ešte jeden málo. Môžem ti dať sem dole? Môžeš, ďakujem. No do budovy, nie? Tam do tejto vežičky. Akurát nemôžem. Jak dobre sa tu beží dole, tak rýchlo. Neviem ti ho položiť. Nemusí byť. Počkaj. Neviem, na prvé poschodie stačí. Tam mi ho daj, prosím. Nejde mi to položiť, ale si teraz skúsim. Jesus madre. Vrátiš mi proste do Nikla? No, máš ho tu. Maťo, ty si vyčistil skriňu predtým, jak si ju autorizoval? Hej. OK, tak musím sa znova autorizovať preto. Kokos, táto moja postava má dobrú kondičku, musí mať toľko schodov tak rýchlo. 433, že to ešte mám životok má. Pri krompačku som vyvedol. Idem k vám. Na 15 jedla. Ja aj tú skriňu robíme, čo? OK. Chalani, ja budem s tou brokovnicou do toho strieľať, lebo tých zelených nábojov máme fakt mŕte a aspoň ich miniem na niečo užitočné. Kokos, nevyťahuj tú bazuku.
ešte ako to predošlo, 40. Však lebo je to mäkká strana. No je to potom ešte ďalšie komentáče. Nice to pana. A teraz, že vám dvom, headshot, headshot. Posledné dva. Skúsim obyčajné teraz. Pre chalani, nesekajte, nesekajte. Nech vidím, či to dáva damage. 216. Kokos, ešte viacej. Toto bere až 4. Čože? Ty vole. Tých mám 60. No, ešte mám 2 krapačiky. Dverám brokovnica nebere, že? Asi nie. Nope. Chalani, vnútri počujem ture, čo s ním urobíme? Či iba ho vyďukujeme? Hej. Dobre, nehajte to na mňa. Tie čakany sú rozbité, na čo si mi ich vyhodil. Daj mi nejaký funkčný. Chile. Jakub, daj si Miner's Head a zasvieť nám. Prvná tu má C2. Dík. Ten druhý. Za sebou je. Mám obidva. Kokos, dobrý rozdiel, keby tú stenu dali normálne, tak sa tu 2 hodiny prevíjame. No, že Neviem, či nám pomôže. Uvidíme. Ja mám asi 6 rozbitých čakanov v inventári. Vyhadzuj to, tu máš dobrý. Vyhodil som ti. Dobre, chalani, keď to bude mať 4 healthy, tak to nehajte mne. Nehajte. Ešte? OK, to je dobré. Ústup. Dobre, vyčistí to. Vyčistené. Ale aj tak stáť nemôžeme. Prekrýva sa to. Na to stalo. Teraz mám akože druhý privileč, ale... Oni majú tie, oni nie v tom nose, tak teda nič. Sviečili by ste mi na 100 stranu plus na superku. Počkaj, a nebolo by... Tam. A síce to je jedno. OK, môžeš. Go ahead. Zasvietil si trošku na tú strednú stranu. Tak nejak tik. To je pocit toto. Chcete aj vyrechutné? To je dobré. Ja už som si to užil vtedy raz. Mi stačí zatiaľ. Počkaj, vyskúšam brokovnicu pre istotu. Nestrieľaj.
Nope. Nič. Ale neautorizovali ste sa? Hej. Hej. Ale dobre, môžem. Vysvetlil by si mi to ešte raz? Kde to je, kde to je, Ináč, z tej síry by sme si vedeli, tu asi aj ďalšie vybušniny, keby sme ju dali vypekať. Dobre, pozor na turet. Idem dnu. Je tam. Idem pozrieť tú piecku. Dobre, ja idem agrovať ten turet, tak pozor, Jakub. Piecke níž. Ukazuje. Asi by som počkal do rana, že čo, kde, tu je to tureta. Hej, však vidím, svietím na ňo. Počkaj, ja ho naagrujem, utež odtiaľ, nech ťa nezabije. Strel som do ňoho a nič. Tu sú viaceré. Nemajú asi náboje. On ma ignoruje. Mierí na mne. Na mňa hen ten jeden mierí a nič mi nerobí. Aha, áno, áno. Dobre, Môžem obsadiť. výborné. Nemôžeš, keď sú zatknuté. Ten, kto ho Keby som do rána a pozrel sa, čo tu majú počkať, to čo si tu majú sa mi zdá. Kam? V tejto veľkej peci by som vypálil tú síru, čo sme tu našli. Okay. Viete ma buďku hore? Noho, hej. Tak choď. Zozadu. Posun sa trochu viac doľava. Prečo doľava? Zašlo tu medzi. Nejde mi to. Skús teraz. Musíš aj so shiftom. OK. Trošku viac doprava, lebo si nad tým. Tak. More, nevyskakuj, keď skáčem. Som na tebe, som na tebe. Fuck. Spadol som. A som tam. Nie, spadol som, ale už som tam bol. Neskáč. Asi tuto by som to šiel vybaviť ďalej. Kámo, už som na teba bol a odišiel si, ty pes. Dobre. Čo myslíte? No počkaj, jak sa tam dostane, jestli však tu je rebrík. To sú posledné 4 raketky a potom budeme mať 24. Si istý, že nie je tá druhá väža vedľa? Aha, Tam to je druhý typko. Nemám žiadne jedlo, máte nejaké jedlo? No, počkaj, ty kokos. Aha, ja som ho vyhodil niekde, tuším, nemám. A nie, mám, ok, na. Myslíš si, že keď hen tam trafí, že tam budeme vedieť skočiť? Hej. Dobre, tak ti budem veriť teda. Vidíš, tam ste vy. Počkaj, ako som to rozpali? Je tu rebrík. Pri tom turete. Vidím tu. A vidím. Už je ráno konečne. Ale už som to len zdal. Building blocked. 4 steny by som rozbil. No to Ale bol, bojím sa, že to majú ešte vyššie. neviem, ale bolo by fajn, keby rov sa ti podarí. Ale to idem to tam zo spodu, to by sme už do spodu ľahšie vykrompačikovali. Železnú stenu takto krompačikovať bude strašne dlho. Zo spodu je to ľahké. Akože myslíš znútra, alebo čo? Hej, znútra. Dobre, rozbi to tak, že prvé poschodie ostane celé
a vlastne na to druhé, kde sa vieme boostnúť, tak od neho tie 4 plus hore. Tie 2 plus 2 hore. Druhé a tretie poschodie, že? Tak by som povedal, lebo tam sa vieme boostnúť a vieš, nech sme 2 poschodia. Môžeš mi svietiť, alebo nie? Môžem. Tam. Nestradaj to ešte. Počkaj trošku vyššie. Tak nie. Nestradaj to. Je to tam ten stroj, že? Hej. No počkaj, keby náhodou je ľud na tej hornej, na tej o jedno vyššie, tak vieme sa tam dostať? Hej. A ako? Ja či sa pickaxe vnútra, OK. OK, máš pravdu, pickaxky zvnútra. Aj keby myslím si, že by sme sa tam nejako dokázali usnúť, že by si povedzme skočil z niekto by ťa pustol a z toho by si skočil ešte odtiaľto. No ešte, že som si zobral tú druhú raketu, lebo som už na to jeden pochodil. Ty kokos, to fakt? Takú malú výdrž má? Sranda. Už bol napol načatý. Yes! Nice! Yes! Poďte, ľudrum. Si robíte srandu, nice! Haha! Kámo! Bomba! Chudák Maroš. Nezabijeme ho, hej? Nezabijeme ho. Hej, nezabijeme ho, len necháme ho nahého. Bola časť zbraní. Nice. Tak keď máte plné HP, tak si zoberte z tých verity, to je to asi. Hej. Kokos, a koľko oni, aj pikaxky sú tu síce porozbijané, ale môžeme aj s nimi niečo vyriešiť. Jediné, čo ma zaujíma, je akože, kde má oni čarkoal. Sír. 38 sulfuru, už vypáleného. Jak sa to doriti volá? Neviem, tu je síra, 1100. Tejto. Pustil by ma to niekto pos? Prosím? Ma to kto si pustil. Jasné, tu som. Kámo, majú tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12, 13 tisíc čarkolu tu majú. Nice. Počkaj, Maťo, je tam niečo? Nie, tu sú dvere. Tie musíme asi rozbiť. Čo má on na sebe? Iba Dobre. M4 si berem. Jedlo pečené si berem, náboje si berem. Má tu sádlo. A oblečenie mu tiež zoberem, aby... Nechám mu topánky, akože for fun. Nezabíjajte ho ináč, z dôvodu, že ešte by nás mohlo vyrediť, keďže mu nevyredieme úplne kompletne všetko. Ja by som mu zničil posteľ, nech padne na zem. On by listovať. Hej, počuj, keď mu zničím... A nie, však síce vie vyzdvírať dverami. Mám brať vôbec tie turety? Ja by som ich tu všetky vyložil. Aký zácne je ten sulfur už vypálený? Celkom dosť, lebo z neho a z čarkoulu robíš bušný prach a z bušného prachu robíš vybušniny rakety C4. Tiež idem robiť... Lebo čarkoulu to je 13 tisíc a majú tu aj metal, or asi 7-8 tisíc. Dobre chalani, ale to poschodie vyššie je vlastne mäkká strana, takže vieme sa pikaxnúť vieš ďalej. Tak. Rozmýšľam, či nie na tejto pod nami čosi, rozumieš? Ivan? No? Videl si to škatulu tu dole? Sú tam, dole sú tiež škatule. Pozrite si to štrbinku vidno. Majú tu škatulu len zbrania a náboje. Robím to štvorku, ideme aj do dolného. Vypekáte v sone, v peci, to sa mi páči. Nemám drevo do ryti. Ale mám síru, tu tam prihodím. Je helikoptera. Dúfam, že nie. Nech neotravuje teraz svina. Je helikoptera alebo piecka. Je helikoptera. Dobre, pozriem sa.
Má to len 2 GB to video zatiaľ, to je to v pohode, ešte nechám bežať. Pomoc! A to by sme malo zabiť. Dobre. Hlavne keď je to dad. Už buchni. Ty kokos, on nebuchne? Fuck. By nemohli skúsiť po tej helikoptere začať paliť niekto tú... Drbne raketu. To není zlý nápad, keby to tu helikoptéra zraketovala, to by nám mohlo pomôcť. Ešte to je... Idem ju skúsiť nájsť. Sú dobrý s tými explozív nábojami. Mám ich, no. Mám explozív, ale nebudem explozív míňať na helikoptéru. Máš nejaké náboje klasické do Rifle Ammunition? Rifle? 556, jasné. Koľko? Ty kokos, počkaj. 307. Plus. A dal by si mi polku teda? Prečo polku? Prečo polku? Tak daj iba to. Tu máš 200. No. Chcem tiež tú helinu, že by sme to zavolali. No len ju nevidím. Ani nepočujem už. Nie to je ten monument, že sú vôbec na týmto dverí je to dva. Čo Jakub, čo robíš? Majú tu aj MP5, ale vyzerá to, že ani oni jej moc nepodľahli. Kámo, tu majú toľko bonklavov, asi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu majú 7,5 tisíca bonklabov, už len s tými bonklabmi tu môžeme tie steny rozbiť. Wow. 3, 7, Ja si sem... Má niekto metal fragmenty? Nie, ja nemám. Je tu 500 u nich. Čo potrebujem, idem potom. Bacha na piecku, nech nezačne vyflusávať síru naokolo. Tu máš